Tady, poď sem. A prečo? Něco tady pro tebe mám. OK. OK, wow, tak to som nečakala. Wow, tak to sú všetky moje knižky? Ano, a nás by zajímalo, jak se dostala do kreativního průmyslu. Tak do kreatívneho průmyslu som sa dostala pomocou mojej vysokej školy, Art and Design Institute, kde som študovala multimédia a to bol v podstate taký launch do mojej kariéry. A v rámci toho štúdia som mala možnosť vyrobiť práve knihu. A vznikla v druhom ročníku moja prvá knižka s názvom Witchcraft, kde som taktiež, okrem toho, že som to teda ilustrovala, tak som napísala celý text, vytvorila obálku, premyslela som si väzbu a tiskol to už teda niekto iný, ale celý ten art direction išiel vlastne za mnou. A čo sa týka ilustrácií, tak tí sú teda v štýle vektorovej kresby a ako si môžete všimnúť, tak sú tam lepíky a to z jedného prostého dôvodu, pretože táto knižka viedla k vzniku tejto, ktorá má názov Bosoráctvo, je to moja bakalárska práca a zároveň bola vystavená na výstave k 10. výročiu školy. S tým, že vlastne opäť podobne ako pri tej prvej som ilustrovala, písala text, vymýšľala obálku, všetky spôsoby, ako má knižka vyzerať okrem toho samotného tisku. A jaké byly tvoje první pracovní příležitosti? Moja prvá pracovná príležitosť bola stáž v Tejste, kam som sa dostala vlastne kvôli tomu, že som stáž teda musela mať a škola to vyžadovala pre úspešné ukončenie bakalárskeho štúdia a po tejto stáži, ktorá trvala mesiac, som tam rovno ostala aj na pozícii junior graphic designer, kde som teda bola skoro rok a pracovala som na rôznych zaujímavých klientoch a bola to moja prvá skúsenosť s tým, ako agentúra funguje, aké sú tam všetky rôzne tasky a čo vlastne tá práca grafického dizajnera vyžaduje. Pokračovala si následne do inej agentúry? Áno, pokračovala som do agentúry Pickerly. Tam som teda nastúpila na pozíciu multimedia designer. Počas toho, ako som teda pracovala v Pickerly, som sa rozhodla prehlbiť si svoje znalosti aj mimo prípravu a postprodukciu videa. A to sa mi podarilo vďaka kurzu od Skvotu, kde som vlastne následne na konci kurzu vyhrala možnosť ilustrovať obálku na reálnu knižku Olivy Straussovej Dochází čas, ktorá sa teda nachádza aj v knihkupectve. A táto obálka je niečo, čo ma naozaj veľmi potešilo, že to vzniklo, že som toho mohla byť súčasťou. A kam tvoje kroky smerovali dál? Moje kroky ďalej smerovali do agentúry Darwin and the Machines, kde pôsobím momentálne. Tam pôsobím ako creative designer. A moja práca je zase troška odlišná od toho, čo som robila v Pickerly. Tu sa viac venujem kampaniám pre klientov, rôznym výstupom na sociálne siete. Pripravujeme tam banery, pretiskové formáty, vlastne ako skoro všetko, čo klient potrebuje, tak my mu vieme doručiť. Je to zase nejaký posun od tých mojich začiatkov a je to niečo, čo ma neskutočne baví. A v rámci práce v Darwin and the Machines som dostala príležitosť ilustrovať moju druhú knižku, ktorá išla teda tiež cez vydavateľstvo IKAR a nájdete v knihkupectvích a tá sa volá Teórie vzájomného tresku. A čemu sa teda venuješ aktuálne? Aktuálne sa venujem projektu Launcher, ktorý sme rozbehli spolu s Nelou. A tento projekt slúži práve na to, aby pomohol mladým študentom, tak ako som bola kedysi ja, preraziť v tom kreatívnom priemysle a nájsť si tú svoju cestu. Káni, moc ďakujeme. Ďakujem aj ja.